Poď si so mnou prežiť deň zvárača. Dnes začíname prípravu materiálu. Pomocou Unimogu vykladáme kolená a pripravujeme medzikusy na zostavu, ktorú budem zvárať a následne prenášať na svoje miesto. Zostavu budeme vkladať na koniec tohto výkopu a neskôr uvidíte, kde presne to bude. Tu už môžeš vidieť pekne poskladanú zostavu, ktorú budem robiť. Budeme robiť v podstate dve rovnaké zostavy. Jednu takú menšiu v tvare U a druhú trošku širšiu, keďže trasy idú vedľa seba. Medzi tým, ako som zváral zostavu, prišla mestská firma a zmenila nám plány. Museli odpojiť vodu a jednu trasu sme museli prerobiť. Tu už môžeš vidieť kolegu, ako zvára veko na potrubie. Potrubie je voda, čo skoro bude pod tlakom, čiže bolo potrebné to urobiť. A keďže sme nemali veľa času, tak som vám nestihol ani natočiť túto trasu, ako sme vyrábali. Ale v podstate sme prerábali trasu. Posunulo sa o niečo nižšie a bolo to potrebné urobiť hneď. A tie zostavy, ktoré pripravujem hore, tak budú pokračovať sem na tomto mieste. Čiže ak máš nejakú predstavu, tak to účko, ktoré robím hore, pôjde na zadnú rúru a na tú prednú rúru pôjde už len medzikus a ďalej sa bude pokračovať v trase. Tu už môžeš vidieť zostavu kompletne pozvaranú a pripravenú na prevoz. V nasledujúcich videách vám ukážem, ako sme to dopájali vo výkope. Ak máš nejaké otázky ohľadom tejto práce, kľudne mi ich zanechaj v komentári a ja ti na nich odpoviem. Čau.